však už ideme, nie? Simonka, dobre. Aj táto žaba je pekná, ale pozeraj na ten vzor. Pozri, teraz ti hovorím. Kvaky, kvaky, kvak. Ide žaba po rebríku. Ty, čo to má na tom stehne? To čo je? To čo? To je Malta, babka. To jak sme omietali dom, vieš? Aha, pred 12 rokmi? No dobre stará žaba. Dobre, ale ty myslíš stále, že nebude tých obrázkov stačiť? Pozri tento žabiak, ten je nádherný. No jak ty, aká ropucha. No ďakujem pekne. Čo si ma teda... Kompliment, ďakujem pekne. Ja si myslím, že ešte musíme dať žaby. Žaby nikdy nie je dosť. Žaby nie. A toto chceš dať ako prvý obrázok? Však to je jak machula. To je jak machuľa. Jak si jej to brucho urobila? No neviem, kto to kreslil. Neviem, kto to kreslil. Ja som to len dala farbu. Vymalovával slunečko. No dúfajme, že deťom sa to bude páčiť. Ale bude. Bude? Kvaky, kvaky, kvaky. Je to farebné. Robili sme to my, robili sme to s láskou. A čo myslíš na tú hudbu? Bude dobre? Dobre sme to zmixovali? Tam by som ešte možno niečo dala, ale... Taký pojašený rap, čo? Taký domácky, vieš. Ani či, ani hot, ale nevadí. Elektriku nemáme, v rybníku sa čakáme. Kvaky, kvaky, kvak. Kvaky, kvaky, to bude taký žabiak. No, dobre. Toto sú všetko žaby, a teda vodník. Vieš čo, keby tu neboli okolo žaby, vypadá mi to jak opica. Jak ty, Simonka. Neďakuj za kompliment, neďakuj. Však pozri na tie oči, čiste sedí. Tak ďakujem ti, babka, jedna. Okále, žabiaka. Ale keď tie nohy sa tak strašne ťažko kreslia, ukáž, jak to má, také blany, to má. Aspoň spočítaš prsty, 4? Tak toto No, tak, že takú blanu, alebo čo to tam má. No však to, že on má také Nevidela si živú žabu? Ani nie. Vieš čo, v zoologickej. Zoologickej som videla živú. A keď nám behla do bazénu, tu si nevidela. To fakt? Áno. Kedy? Na lopatke sme ju vynášali von. To vážne? A chodili sme ju do maďarskej školy, tuto sproti. To fakt? A možno je tam doteraz. Jak je možno, že som tu nebola? No vidíš, no. Kokšo. Asi si niekde bola inde, no. A vieš, že som sa niekedy nad tým zamýšľala, že či by nám tu niekedy plávala žaba, alebo tak. Vieš, ja som ich veľmi veľa zažila u nás v potoku a to bol normálne, to bol koncert žaby. Ešte možno ma napadne v živote nejaká taký text, aj pieseň, že úplne, ja by som to dokonca dala jak takú operetnú žabí koncert, kvaky, kvaky, čo som počula. Bo to krkanie, áno, to bolo to, no tak nie kvaky, jasné. No jasné. Však si rozumieme, že to len ľudsky povedané. No však áno. Keď sa zmením na žabu, aj by som sa, keď bol to nejaký princ, že by bol detko princ, zobudil asi ťažko. To môžeš len to, keď už nasmievate. No. To je jedine dobre, moja. No. Počúvaj, tak myslím, že koľko je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No keď tento dokončíš, bude 9. No. Ale vieš čo, tento vodník sa ti veľmi podaril. Áno. Taký sympatiák, nie? Sympatiák? A toto sú elektrické dráty, aby si vedela. Že to najskôr som na tým rozmýšľala, že čo to tá babka chcela nakresliť, ale dobre, no. No ale pozri sa, keď niekto v takomto veku... To je veľmi pekný vodník. No. A jaké veľké palce mu dala babka. Tie palce sú najlepšie. Niečo sa teším, Simonka? No. Kedy už konečne začneš pokračovať v tomto našom seriálu? No. Však to bude náš seriál. No. Dobre, ja to kľudne môžem začať robiť. Ako sa bude volať? Ja som sa krumpel. A to neprezradíme. To bude aspoň niečo teda, dobre? Môžem? Áno, jasné. O živote zemiakov. To nie sú len také zemiaky, ktoré denne konzumujete, hranolky, americké zemiaky, lupienky a čo ja viem čo. To budú normálne krumple, žijúce pod zemou, budú mať svoj život, budú bývať v mestečku Krumplín a tam uvidíme koalíciu, opozíciu a ich boj. A takto bude vypadať ten Krumpel, hlavný hrdina teda. Niečo ako na Slovensku. Takto. A už sa na to veľmi teším. Čo ty na to povieš?
Pekný začiatok. No. Pekný. Na začiatok pekný. A postavičky už budeme vytvárať spolu. Tešíme sa na vás, deti. Si mi čo povieš? Ja sa na to teším ešte viac. OK, čau. Čaute.